Dobrý deň, dneska si ukážeme, ako vystaviť faktúru v systéme KSEF. Ak neviete, ako sa tu prihlásiť, pozrite si predchádzajúce video, kde ukazujem krok po kroku, ako to spraviť prostredníctvom profilu zaufaného. Toto video na vystavenie faktúr slúži ako základný návod na vystavenie takejto faktúry. Nezahrňujú sa tu všetky špecifické situácie, ktoré môžu sa týkať práve vašej firmy. Ak by ste si boli neistí, ako má byť faktúra správne vystavená podľa vašich konkrétnych potrieb alebo legislatívnych požiadavok, samozrejme neváhajte nás kontaktovať, radi vám poradíme. Sme prihlásení, na ľavej strane sa nachádza tlačítko vystavenie faktúry. Budeme vystavovať faktúru základnú, po poľsky podstavovú. Takisto bude táto faktúra skrátená, to si zaznačíme. Adnotácia, polička, ktoré v zátvorke píše opcionálne, nebudeme vyplňať, nakoľko robíme len základnú faktúru, bez nejakých špecifických prípadov. Ďalšie, ideme vyplňovať číslo faktúry, čiže prípadne dáme si A, nejakých 5 0, jednotka, dátum vystavenia faktúry, my dneska spravíme ten istý dátum, aj dátum vystavenia, aj dátum dodania služby alebo tovaru. Vyberáme si, tu si musíme vybrať, nakoľko je tu červená hviezdička, vyberáme si, že bude rovnaká pre celú faktúru aj dátum dokonania alebo zakončenia dodania tovaru alebo vykonania služby. Teraz musíme pridať dátum dostavy vykonania, čiže kedy sme tovar dodali alebo službu vykonali, dáme si ten istý dátum. Faktúru budeme vystavovať v cenách netto v poľskej mene. Čiže povedzme, že budeme predávať nohavice, čiže spodne. Budeme predávať 10 kusov na kusy, čiže kusy po poľsky je štuka. Môžeme dať št, napríklad s krátkou. Cena bude povedzme tiež 10 zlotých. Vyberáme DPH, čiže bude 23%. Chceme, k tým nohaviciam budeme ešte predávať nejaké trička, čiže doplníme si napríklad košúľky a tie budú ich 5, takisto to budú štuky a budú po 5 poľských zlotých za jedno. Vybereme si tiež DPH 23%. Nižšie vidíte podsumovanie, čiže súhrn základných DPH kvót. Čiže keby sme mali napríklad prípadne niekoľko položiek 23%, niekoľko položiek v 20%, tak bolo by to tu uvedené. Budeme dodávať úhrada, čiže platnosť. Myslím, že každému sa to zíde, čiže chceme ju pridať, dáme si tak. Informácie o úhrade, či bola zaplatená časťovo alebo nebola zaplatená. Ale máme termín úhrady, tiež chceme si dodať, pridať. Áno. Povedzme si, že úhrada bude za 2 týždne, 30. termín, opis. Môžete to vyplniť, ja to nebudem vyplňovať. Máme formu úhrady, čiže buď ideme gotówka, čiže hotovosť, kartou, nejakým bonom, šekom, kreditom, banková úhrada, čiže prelev. Môžeme si tu doplniť nejaký link na úhradu. Ja to nebudem robiť, ideme ďalej. Zaujíma nás, kde môžeme pridať číslo bankového účtu, čiže númer rachunku bankového. Otvorím si nejakú faktúru, pridám
naše číslo účtu, SWIFT kód. Informácie nie sú nutné, takže ich nevyplňujem. Takisto nebudem vyplňovať ani bankového faktora, ani z konto. Takisto nebudem ani pozostalé informácie na faktúre vyplňovať. Idem ďalej na predávajúceho. Čas predávajúci, čiže to sme my, doplníme si v pravom hornom rohu meno, vyplňávame adresu, tiež dajú sa vyplniť dané kontaktové ďalej. A teraz čiže ten, kto od nás odoberá, odberateľ, nabývca po poľsky, tiež potrebujeme jeho NIP. Tu názov, adresa, môžeme dať nejaké informácie kontaktové, čo nebudeme robiť. JST, to je skratka v Poľsku, keby ste niečo vystavovali na obec, mestský úrad a tak ďalej, ale my nebudeme, čiže všade dáme nie. Ďalej, dostali sme sa do iného predmetu, my nemáme iný predmet, že nie. Tejto časti natisneme výstav faktúru. Faktúra sa vystaví, dostane číslo KSEF a sme skončili. Ak viete, že budete vystavovať faktúry napríklad pravidelne, každý týždeň, každý mesiac, dobre je si faktúru zapísať do XML-a. Môžeme si tiež pozrieť túto faktúru, vidieť, čo sme tu na všetko vyplnili. Môžeme si ju skontrolovať, či je správne. Môžeme sa tiež prípadne neskôr vrátiť. Tu je povrút, keby sme zistili, že niečo je zlé a opraviť. V našom prípade, keď máme faktúru zapísanú v XML, takže sa nám nestratí, môžem vám ukázať, jak takúto faktúru zapísanú v XML môžeme využiť na ďalší raz. Čiže po natisnutí výstav faktúre faktúra sa vystaví a tým táto sekcia vystavenia faktúry by bola skončená. My nebudeme zapisovať, vyjdem bez zapisovania a ukážeme si ešte, ako ak máte zapísaný XML, aby ste mohli rýchlo nahrať ešte raz novú faktúru s iným počtom kusov tovarov. Čiže dojdeme do včítaj faktúre, dodaj plík, nahráme si ten XML, ktorý sme vytvorili, môžeme si taký šablónu vytvoriť, editujeme ho, vieme, že už základné informácie máme všetky ponahrávané, čiže tu na ne budeme meniť. Môžeme meniť napríklad číslo faktúry na 2, dátum si môžeme zmeniť na iný dátum, tak. Môžeme si zmeniť, čo predávame. Tu bude úhrada, budeme mať všetko také isté, kedy tieto informácie si modifikujeme. A už len potom ďalej, vaše informácie sa nemenia, ďalej. Môžete zmeniť firmu, ale nemusíte, podľa toho, ako si spravíte ten šablón. Ďalej. A už len výstav faktúru. Dúfam, že týmto krátkym návodom som vám pomohla. Pekný deň.